fakt mi každý deň telefonujú priamo z OSAT. Vypli si telefon teraz? Máte vypnutý? nemám vypnutý. Pokojne si zdvihnite, keď bude nikto volať. No tak, tak zdvihnem, dobre. Inak, ale to musíte stále dvíhať telefón, lebo čo ste spomínali, že máte 100 bratrancov a sesterníc, tak teraz, keď vám všetci vyvolávajú... Nevolajú. Že Nie, rodina nevolá, to tí, počkajú, keď, sa, keď sa dostanem domov a tí, tí radšej osobne oslovia. Nevolajú. Nechcú nejaký flag niekde? Netuším. Netuším, možno sa boja, že odpočúvaný telefón, tak, tak možno že kvôli tomu nevolajú. ako sa na vás tí ľudia z osad pozerajú, keď tam prídete, pretože ľudia, Slováci a nielen Romovia sa už len z takého princípu pozerajú na niekoho v obleku, niekoho vo vysokej funkcii s veľkou nedôverou. Ja, tak do osad nechodím v obleku zase. V bielom plášti? A... A... <laughs> <laughs> v bielom plášti, to som povedal, že som tam nesplnil tento <laughs> sen, Aha. takže nemám biely plášť a možno ako darček mi ho môžete podarovať Rozmýšľame no. nad tým, keď prídete najbližšie, budeme ho pre vás mať. Dobre. Zabalený ešte. Takže dosad nechodím obvykle v obleku, neviem ako, ako na mňa pozerajú, v každom prípade tým, že, že ja ovládam rómsky jazyk, lebo môj materinský jazyk je, je rómsky jazyk, tak s nimi rozprávam po rómsky. A aj to je teda znak toho, že, že nie som nejaký človek, ktorý sa povyšenecky bude správať k ním. A že ste jeden z nich. Som jeden z nich. Mhm. Nehamem sa za to a, a dokonca som na to hrdý.